Pred jedlo vyzeral famózne, ale nechápala som, prečo sa to volá polievka. Zase to mi sánka padla. Tiež sa mi to páči, akurát mňa čo vyrušuje to rúžové, to, že to meso, že to vidím. Nechcem to bovať hnusne, ale mne to prišlo nechutné. Čo sa týka tohoto dezertu, čašník, nech sa páči, zoberte to. Bez servítky, dnes o 17.50 na Jojke.